Bol raz jeden muž menom Viktor. Bol to človek, ktorý mal všetko. Dobrú prácu, krásny dom a dokonca aj spoločenský status, o ktorom mnohí snívali. No vo svojom vnútri cítil prázdnotu. Každý deň sa prebudzal s otázkou: je toto naozaj všetko, čo život ponúka? Ale skôr, než sa nad tým mohol zamyslieť hlbšie, bol opäť vtiahnutý do víru povinností, stretnutí a nekonečného posúvania si cieľov, ktoré mu nikdy nepriniesli skutočné naplnenie. Jedného dňa, pri bezcielnom prechádzaní mestom, natrafil na starého muža, ktorý sedel na lavičke a čítal knihu. Mal hlboké vrásky, no v očiach akýsi pokoj. Viktor sa pri ňom pristavil a opýtal sa ho: čo čítate? Starý muž zdvihol pohľad a odpovedal: čítam o tom, ako žiť dobrý život. Viktor sa zasmial. A na to je kniha? Myslel som si, že stačí mať dobrú prácu, rodinu a dom. Muž sa pousmial. Ak by to bolo také jednoduché, prečo sa potom cítite prázdny? Viktor ostal prekvapený. Ako to mohol vedieť? Starý muž pokračoval. Život nie je o tom, čo vlastníme, ani o tom, koľko toho stihneme. Skutočná otázka znie: čo je tvoj najväčší životný cieľ? Nie práca, nie peniaze, ale niečo, čo by ťa naplnilo až do posledného dňa tvojho života. Viktor zostal zamyslený. Nikdy si túto otázku nepoložil. A čo ak ten cieľ nepoznám? Muž mu podal papier a ceruzku. Napíš si všetko, o čo si sa v živote snažil. A potom sa spýtaj: bolo to naozaj dôležité? Ak by si zomrel zajtra, ľutoval by si, že si za tým išiel? Viktor si vzal papier a odišiel. Celú noc premýšľal. Keď ráno vstal, vedel odpoveď. Celé roky naháňal veci, ktoré v skutočnosti nemali hodnotu. Rozhodol sa, že odteraz bude žiť inak. Bude sa usilovať o to, čo dáva zmysel jeho duši, nie len jeho bankovému účtu. O niekoľko rokov neskôr sedel na tej istej lavičke a sledoval mladého muža, ktorý sa náhlivo ponáhľal okolo. Viktor sa pousmial a zdvihol knihu, ktorú mu kedysi dal starý muž. Možno dnes prišiel čas ju niekomu odovzdať.